Veľký policajný škandál otriasol východným Slovenskom. Dvaja policajti z okresu Trebišov skončili v rukách inšpekcie potom, čo ich vyšetrovateľ úradu inšpekčnej služby obvinil zo zneužívania právomoci verejného činiteľa. Podľa doterajších zistení mali nezákonne udeľovať pokuty vodičom nielen počas služby, ale dokonca aj vo svojom osobnom voľne. Peniaze z pokút si vraj nechávali pre seba a priestupky vôbec neevidovali do systému. Celý prípad sa týka dvoch príslušníkov policajného zboru pôsobiacich v Košickom kraji. Jeden pracoval na obvodnom oddelení, druhý na okresnom dopravnom inšpektoráte v Trebišove. Podľa vyšetrovateľov mali zastavovať vodičov a ukladať blokové pokuty spôsobom, ktorý bol v rozpore so zákonom. Hotovosť získaná z pokút údajne nekončila v štátnej pokladni, ale v ich vlastných rukách. Výstražný znak najväčší šok vyvolalo zistenie, že k takýmto kontrolám malo dochádzať aj mimo ich služobného zaradenia a počas voľna. Vyšetrovatelia tvrdia, že policajti konali bez oprávnenia a svoju právomoc mali zneužiť na získanie neoprávneného finančného prospechu. Pripináčik k dramatickému zadržaniu došlo 25. mája 2026 v ranných hodinách počas tzv. Previerok telesnej zdatnosti. Policajti práve absolvovali fyzické testy, keď na miesto prišli príslušníci úradu inšpekčnej služby spolu s pohotovostnou policajnou jednotkou z Prešova. Obom mužom doručili uznesenie o vznesení obvinenia a priamo na mieste ich zadržali. Vyšetrovateľ následne zaistil ich mobilné telefóny, ktoré môžu byť dôležitým dôkazom v ďalšom vyšetrovaní. Obvinených eskortovali na vykonanie procesných úkonov, po ktorých boli stíhaní na slobode. Silueta hovoriacej hlavy hovorkyňa Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Andrea Dobiašová potvrdila, že obom policajtom v prípade dokázania viny hrozí trest odňatia slobody na 2 až 5 rokov. Inšpekcia zároveň preveruje, koľko vodičov mohlo byť týmto spôsobom poškodených a či nešlo o dlhodobejšiu činnosť. Prichádzajúce policajné auto tento prípad opäť otvára otázky dôvery verejnosti v políciu a kontroly práce policajtov. Ak sa podozrenia potvrdia, pôjde o jeden z najvážnejších prípadov zneužitia právomocí v regióne za posledné obdobie. Ďakujem za pozretie, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a odber.